konečne krajina posmrtného života. V každom prípade je tu krásne a pokoj. A ja som očakával strašidelné miesto plné hrozných upírov, hlúpy Globox. Globox, hlúpy Globox, no kto je ten kubec? Musím odviesť deti na plaváreň. Musíš ísť prepudrovať nos. Nemáš žiadne právo ma držať proti svojej vôli. Mám svoje práva, v ten svojom právne dám. Idem sa tam pozrieť! Nie! Keď sa nad tým zamyslím, bude lepšie, ak ostanem tu! Musím si vyžahliť kill. Yeah.
cíglen tu metrám! It's over 9,000!